vykopnutí z našich životov. Ďakujeme, pán Murphy. Pán Paška má slovo. Pani predsedajúca, vážený pán komisár, naša spoločnosť je budovaná na hodnotách úcty a ľudskej dôstojnosti, slobode, demokracii, rovnosti a rešpektovania základných práv. Občania mojej krajiny zdieľajú tieto hodnoty a pokojne rozvíjajú spoločenstvo, ktorého základom je prirodzená rodina. Žijú a pracujú vo vzájomnej úcte, rešpektujú spoločenský poriadok, vážia si slobodu a demokratické vymoženosti. Sú hrdí na svoje korene a tradície. Necítia potrebu kohokoľvek utláčať či diskriminovať. Nie sú homofóbni. Preto som presvedčený, vážená pani Lunáček, že mojej krajiny sa vaša správa nejako netýka. Je nadbytočná. Ďakujem za pozornosť. Gospođo predsjednice, evo kao kršćanski demokrat naravno da se zalažem za